Ahojte, ja som Zlatko Kováč. Dneska chcem dať na YouTube ďalšie video. Teda, chcem vám ukázať moju Akamu, ktorá sa volá Draco. Tuto si kúknite aj aké má terárium. Zatiaľ ešte nemáme kryt, no, ale aspoň niečo má. Takže tuto je. Takto vypadá z vrchu. A takto. Toto je moja Agama. Tak. Neviem ako vy, ale podľa mňa. Je to veľmi pekná Agama. Takže. Agama. Teda. Agami. Musia mať terárium. Musia mať terárium. Teda, v tom teráriu by mali mať kríž, ako vidíte. Ako ste videli, možno ste ju nevideli, tuto kríž. Tuto máme ohrievací kameň. Zatiaľ nie až taký veľmi vyhrievací, ale plánujeme kúpiť nový. A toto sme dali len tak na preliezanie. Potom ďalší na ohrievanie. Potom miska na vodu. Pije, aj sa mne kúpe. A ešte miska na jedlo je, ale zatiaľ ešte nejedol. Dneska ešte nejedol. Asi nie je hlavný, neviem. No, ak neviem ako vy, ak chcete, samozrejme, kúpte si Agamu. Ja mám Agamu, brada tu, tak ja vám doporučujem tiež si kúpiť. Prvé, to bude troška také ťažšie, zaobstaranie prostredie a tak, to áno, ale potom, keď si zvyknete, tak to zvládnete ako facku. Tak, čaute a pozdravujem vás.